Ahojte, dneska si ideme toto urobiť. Akú farbu vyberieme? Akú farbu chceme dať? Rozhodli sme sa na modrú a modrú. No to teraz ideme začať. Už to tam dávame dovnútra. Dobre? Keď je niekomu lepšie takto, tak môže aj takto. To je asi aj ľahšie. Ešte tam musíme pridať. Teraz to už máme naplnené a už to len ideme zaviazať a trošku sfúknuť. Teraz sfúkujeme s gumičkou. Už to ideme zaviazať s gumičkou. Už to viažeme, takže o chvíľku to už bude aj hotové. To by to pokazilo. Nie. A také niečo urobíte. Alebo lepšie také. Čau.